Zdravím vás, Nebius, Hartobros, a vítajte pri ďalšom, toto nebude let's play. Nie. Čau, bude to úplne špeciálna edícia, lebo ja som dneska predriekol, že, teda vlastne už minulo som sa predriekol, že neviem ani koľko do tomto. Neznám na tom hrať nič, more. Nič, proste ja sa neviem s tým pohybovať, nič. A tento mali to takú náravnú srandu, že si povedali, že spravia niečo ako toto. Poprosím asistentku Dreda tu. Ja si z tohto vyberiem jednu hru a idem si ju zahrať. Čo na tom bude najväčšia sranda? Nič. Všetko pre vás, nič pre mňa. Zatvor oči. Takže môžeme začať. Ja teda zatvorím, moja dratá asistentka upadá hry. Zatvor oči, ja si vyberiem. Dobre, môžem? A ja si poviem od kraja. A od ktorého? Drova. No, tak to si teda... Star Wars Battlefront! Takže vybral som si teplý rožok. Čo? No ide to teda, všetci to chcú. Ja to idem hrať. Ty si teplý rožok. A život, že si to nehral. Áno, život, toto ja proste... A ešte na... Tak ešte na to, to áno. Dobre, dáva, ja to chcem vidieť už. Ideme na to, takže moja ďalšia asistentka Nuka CDčko. A vidíme sa rovno v hre. Na to. Dám si asi missions. Či? Tak ja neviem, môžem. Ale iba connect. Dohodli sme sa, že idem hrať tú hru, že nikto mi nič nebude vravieť. Idem to proste, čo nájdem, to stlačím. A... To dopadne zle. Dáme si multiplayer, väčšia sranda. Daj si tú prvú, kto máš letadielkami. Squadron, hej? Mhm. Ty koky. Prečo, on bude sranda. Tak sa volám. Prenegra začína. Sranda. To si nie ani ovládať. Ani mu nejdeme vraviť. A Star Wars bol aspoň trošku poznáš? Star Wars? Videl som to všetko. Ale keď som bol malý... Ja nie som z tých, čo by, že to len tých, tie postavičky chlpaté mali doma a hrali sa s tým, že ten naklada toho a ten toho. Taký tým nerdíkovia. Ja nie som... Ja rasista ako nie je rasista. Dobre. Áno, nie, presto join, mám na háku. No, si na to prišiel, kde to tam máš napísané. Dobre, a dáme si The Fighter. Tak, teraz začne, keď som tu na to. Počkaj, nie, ešte mám ukážka. A to ešte ukáž? No, až teraz sa chýpal. Teraz, dobre, takže. Jedným bude asi. Ale... Wow! Aj, kámo! Prehrial si zbraň. To mi došlo. Môžem prehrať. Tu máš ty hajzel! Kámo, doj. Kakot! No, áno, poďme brať! Ej! A to si nezvyšok. Bože! Killed by yourself, to bude nejaký skill ten yourself, nie? Ten myself je skill. Dobre, ideme na ťaľ písť na to, čo ľudia. Toto je speed boost. Tým to stojívam, tým stojívam. Tak ty máš tie modé brúsi, ty nejako lokníš, ne? Ale ty to dlho nabíjaj. No, ok. Tým stojívať. Ja som chcel to veľkou. Ešte mňa nabitú, teraz, môže byť. OK! Primierovať. Čím? Kurá, nerob. Chceš sa aj trošku orientovať? Hej. Ešte jeden pokus tomu dám. Mám 16, 15, 17. Tam máš etek. Vidíš napravo? Ale tak to by si musel ísť bližšie. Ty si musíš ísť bližšie. Čo máš pohľa, že bude celkúdny. To mi príde. Za sekundu už to mi kúkam. Aj, dobrý. Neskejte. A ideme na to vpr.
No, už ti to vidíš? No, už vystřelil. Ale sám ho toto priměroval, až ten priměr čo je to? Trafnu tu vežičku. Indiana skočilo. Daj si večku, daj si tu večku. Interceptor. Vodaj má intercepting. No je za to lepšie, nemyslíš? A čo mi si tu zdrieva na zelené? Ty sa máš opäť, ne? Asi aj. Dobre. Zase strieda, to duba. No a čo? A máš onu. Vidím ho, vidím ho. Teda to. No choď po ňom, choď, choď, choď. A primeruj. Drž to za mňa, jedno ja. No, no teraz. Tu! Dal som ho dolu? Nie. Ale poškodil som. Dal som bombu. Neprší aspoň kvapka. A hore, hore, poďme. Tu si blázo. Kámo, sranda. Na ty do pani celé. Že som akční jak stůl. Toto som nemal objaviť. Ty, to si jen to jo. Nemá ho si nájde. Normálně to má chybě, já jsem mi vystavil. Tam tu zapadne. Dobrý, já jsem. Tady máš 20. To je veľa. R1, to je vrchné. R1, ja mu jedno sú vrchné. Spodným ľavým prvný rez a pravým celé vrch. Už ich nišli tak, ty ho nemajú stývať. Ty zase mení zbraň. No, ale to je taká iba jedna rázová zbraň, to potom sa zase tam bíja. Dlho. A nie po vtákoch strieľať. Tu bol nejaká stíhač. Kocka. GOMÁŠ! Musíme prejsť tú hlavu. Nejme na hlavu! Tam je skakal. Sú nebolia. Vidí kopo. Tam sa zidem tu výbor. Tam, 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 tam. Tam už to je. No! Chytil, chytil! Wuhuu! Na to, wuhuu! Čo je robí? Mám čivári. Wuhuu! Ale to co narazil, no? Som si... Ja uzmi kľúč! Čo sa bojíš, sa bojíš? To piči. On som tiež hral granát. Zabil druhého. Ale na mňa. A dobra, dal som zid. Bebe kamaráti, slečna. Odzadu. To sú reflexy. Ty tie granáty hádzaš len tak, aby sa rátal. No a dvoch ľudí som zabil granátom, ty dement. Jebať ťa. Druhá hra, Need for Speed. Rozsvítli sme sa, máme krásne auto. Čiže tipujem, že plyn bude. Dobre. Zdaj je tu. No som zvedavý zase. Nejaké vozičky si spravil, no? Spravil som ten vojičak. Ale tesne. Aké tesne? A objedol aj mapu. Pohode, aby musel aj tu bližiť oddeliť na stopera, jasné. Deep profile. Nie, nechcem ťa. Chodom ti. Back.
Back. Musí otvoriť jeho profil, čo chceš backovať. Tak to dojebem. Do kváža, čo? Oiland kokot. Oiland kokot. Link A, woohoo! Čo si DK? Podraňuj! Máš na manuále? To ti drbe. To si nájde, si už zvládol na tento. Lampa, pohode. Všetko v čího, tohto som zel, korvetka, čo odpípo? Lampa, všetko čo aj drbe. Krásne to nejde. Odrapím tieto páčky, ty kokos. Ježiši, Mária, z toho nevidíš ho? Nie, ja sa nepozerám. Nitro! Neger aj jeho šoférskej známosti. No, pič. A čo mu robíš zle chudáčikovi? No, ak sa pojí. Náročná? Prišiel som to ročná. Co je ten drift? No, no, som videl. Videl som ten dopad toho driftu. Ja si parkuješ. Čelom na budovu. V pohode. Zautočil kapotou. Si videl? Videl som? Videl som. Strašne. No, to bolo kráč, že? Čo sa vysem? No. Nebude za každým, na každém zákutu bude teda driftovať, vidíš. Ani nebude zákuta. Opäť, že to dá. Čo si myslíš, že opäť, že dá, to na to dá? Ešte ho máš, máš! To je sprint, vedie pa sám. Tak to by mohlo veď. Ja pejdem. Zatiaľ mu to ide. Prirodzený talent. Ťa vychovala ulica. Kurum. Práve som, že na to tam bude. Tak a celkom rovinka tam, ale tak pohode akože. Než vôbec. Som musí... Nehovorte na Matúšku za sústredí. Vidím. Čo ty? To dopadne veľmi za. Myslíš? Čo by som vyhrapal nebo? Čo by takto tam myslíš? O, ale sa až bude skupiť. Aký má čas? Ale to je 10-9. Dá. Dobre, ale dokedy to musím robiť? Jo, to tam nepíšu. Toto je prvý, ale však nie dám. A on má ešte 12 checkpointov. Šššš! Wow, všetko včera. Tak som dojdem. Snaž sa, hraže môj kudevú. Ale však už to dám, tam kudá. Čo mi nevyhrá? No to už akože, hej, to vyhrá. Druhá to dávka. Ale? Ale postaví sa ide ďalej. Tak keď tu sa nedá 50 koja. Prečo by sa nevyhral môj plne urmi? Ale však ale to sa nedá robiť na to tá urmi. Tu sa 50 koja nedá po meste. Ja ho zastavil si môj dá pretek. Nie je tá rozdrbe, ja sa neviem sa rozdrbe. Čo si myslíš? Tak, pretek dá. Preto nie bolo ale stále. Kurva. Kurva! Vaša minulá tla? Začína sa skillovať. No. A mal som nás tiek. SKILL! 19. Snaží sa chal, no. Čo ja nebudem za kokota. A budeš. Pusti. Aby som ísť. Nemal by si ísť, ale po cese by si mal ísť. Nie, tam ide o to, že ja som zapozeral. No jasné, a čo sa tam bol, že? Pozri na tom konec. Ešte jedno. Myslel som, že to stane. Jedna obu. What are you doing? Motherfucking retard, je. Jeba, čia. Bože, má. Dobre, ja. Ty koko sa bude za chvíľu platiť tisícku, čo robíš? Bude strhne, alebo...
Ja bliže nadrbem. Nadrbeš. Zaparkujeme to? No, bez peťáku veľa šťastia. Čo chvíľu tá čekáme, rúdu do dvesti. No, tak to som na ktorej. To bola zadná. Bude tak na zaparkovať nejaké parkovace, myslím si myslím. Chce, pozri, teraz je... Ja ani 50 nemôžem ísť, nemôžem ísť proste. Parkuješa Česká. Skúsam tam zaparkovať, ty čudo. Prst favoríti. No a teraz daj kameru, či si rovno? Ty kokos! Kúkaj na ňo! Ta zjebu rozstupu! Jsem tady za rozpětočku. Ha, zpětočka! Zpětočka, jeeeep! Tak nie, no. Nejde, máš rejs? Já chci jen. Já si budem mať... Tu, zakuta, pozdraj, no, doľava bude, ja. Uuu! Nevidalo. Smerovku jsem nevěřil, tak jsem musel jít až na vrš. Pozer sa! Áno. Presne tak sa to robí. Dobre, milí diváci, bude koniec. Mám to, piči. Ja som na počítač a na klasič, na myš, ja toto. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Toto baví ma to relatívne. Lebo je to objavovanie mojho druhého ja, mojho gamerského ja, teda mne. Také nič není. Uj, to bola zaujímavá kamera. To není, vieš, čo sa na to sami. A na budúce... Si vyložím ďalšiu hru. Budem sa hrať ďalšiu hru, mám ich tu ešte predsa len dosť. Od Asasínov. Máme tu Asasínov nejakých, hej. Project Cars, Far Cry, to nechcem, GTA 5 nechcem, The Crew, to by som si aj skúsil Fallout 4, to sa už hralo tu na Assassin Black, Tropico, to nechcem určite nehrať. A ten Battlefront som hral. A ešte nejaký on, tento typ má určite, on ich má kúpené, somariny, tak má. Aj by som toľko peňazí dal. Tak sa vidíme proste pri ďalšom dieli. Zdieľajte, odoberajte, lajkujte, komentujte, či čo sa tam dá všetko robiť, to je jedno. Žite zdravo!